neprišiel na to, že začne rodiť už dnes? Už som ti vysvetlil, že pôrodný dej sa častokrát nedá takto presne predpovedať. Tí, čo robia horoskopy, ich vedia predpovedať len z hviezd a dosť presne. Ty študuješ medicínu 100 rokov a nevieš to predpovedať ani len približne? No dovol. Čo no dovol? Veď ani len do dňa si sa netrafil. Ja som z lekárskeho hľadiska spravil všetko, čo sa dalo. A menej už nešlo, že? Tak si mala tú svoju sesternicu poslať za nejakou vešticou, aby jej predpovedala presný čas pôrodu. Tak to som asi fakt mala. Áno, mala. A mala si pri nej ostať sedieť, keď si sa o ňu tak bála a neísť spievať do karaoke baru. Hej! Au. Počúvate vy dvoja, budete ešte pokračovať? Lebo ak hej, tak ja si idem po popcorn. Nie, ja som ešte neskončila, ale dokončíme to potom. Potom si to dokonču sama. Ja už som to skončil. Aha. Dobre, dobre, vidím, že ste zladení. A prišli ste sa sem hádať iba preto, že tu sa vám háda lepšie ako doma? Alebo ste prišli za Števkou? Kde je? Na 18. Preto, že som ťa v tom nechala samú, že som tu nebola, že som nebola pri pôrode. Prosím, úplne som zlyhala. Prosím, prepáč. Dobre, ukludni sa, viete, všetko je v poriadku. Ja som to zvládla aj sama, však. Aspoň som mohla rodiť v takéto super nemocnici. No a ja sa chcem ospravedlniť, že som ťa nakoniec neodrodil ja. Vieš čo, ja si myslím, že takto to bolo lepšie, vieš, preto len sme rodina. Bolo by to trošku divné, keby si ma rodil ty. Šok to mimo. No a ja vám predstavujem Tomáška. Dobre. Ahoj Tomáško, ja som Milan. Ale to si asi nebudeš pamätať vzhľadom na to, že tvoja dlhodobá pamäť sa vyvinie o mnoho neskôr. Je krásny. Nádherný, roku molím ty. Však je úžasný. Si celý otecko. Vítaj na svete, človečik. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...